Tak ľudia, ja som sebe dneška pripravil syrovú omáčku s kuracími prcami. Mám tu tí syry. Tak, takže ja som sebe už tu prsa nadzigal. Už tu mám všemi kus už onača. No, potom tam môžem dať i teraz sůl. Tu tak jebnem ho. Tak, poper. Tu šupnem, dzignem ho. Oj, boha, co robíš teda? Tam dávaš ja chuj. No. Pomíšame. Tak. A malo by tam ísť ešte troška také voňavé korene. Ja ho idem nájsť, hej. Mám tu oregano. To je tak krásne to vyvoňa. Tiež ho tu nadzigam. Tak. Nadzigame. Tak. No. A to mi dal, tak mi to pripomenula jedna kamarátka, že ona to robila a ja som jej zavízal. No. Kamarátka Lenka Panašková mi urobila také chuťky. Ja hovorím, boha, táto mi nerobo, ja pôjdem do obchodu a pôjdem kúpiť a urobím sebe. I tak som urobil. No, Lenka, kvôli tebe varím. No. Kvôli tebe musím urobiť syrovú omáčku. Nehnívam sa, ale o 6 večer budem jesť syrovú omáčku v cestovinu. No, kvôli Lenke. Nie, Lenka, ja ti ďakujem za ten receptík taký, hej, už, že takto mi ho konečne pripomenul. A že nemám problém to urobiť. No, mám tu všetko najebano. Co tam ešte? Dáme tieto syry, dzigneme, vypočíme. No, a najebeme sebe tam aj ten syr splešňatý, co je dobrý na pele, jak minule sme dávali na pizzu. Takže to chce mať väčšie pele. Najdnivá sír splešňatý. Najlepšie ešte, keď ho necháte ešte tak 2 roky zeška rucený za chladničku alebo zeška za skríň. To bude ešte lepší. No. Takže tak. Tak, Lenka, ideme si tam dávať ten tavený sír. Mám taký malý nožičok. To prejebem tu. No nič. Dáme tam ten sír. Dáme viacej síru. To ja dám. Čom červený je, pána boha. Som chcel bielý. No nič. Dáme tam potom ešte ten sír a taký sír. Takže ja vám to ukážem potom. Tak máme takú tu už urobenú omáčku, tú syrovú. Lenka, čo na to povíš? Je to dobré? Neznám. Ešte som to neochutnal, možno, že me ruci ožem. Tam jebne dolu. No, tu kus taký neporiadok som porobil a chuj. No dobre, takže toto sebe už odložíme a urobíme cestovinu. Tak máme hotové. Papaničko, fajné. Si myslím, že aj to dobre vyzerá. A ochutnáme to. Ten Lenkin nápad, že čo uvariť na večeru, tak som to skúsil.
No to je výborné. To som nejedol, už ani nepamätám. Tam mne porážka chyci normálne. Ty vole, me jebne. Pán Boh. Výborné ľudkovia. Takže nezabudnite like, odber a díky za pozretie.